Táto časť sa venuje bezpečnému správaniu používateľa, teda tomu, čo každý z nás môže urobiť vo svojej každodennej práci. Začneme správou hesiel. Pri heslách je dôležité, aby boli dlhé a jedinečné, aby sa nepoužívali na viacerých miestach ani nezdielali s inými a aby ste na ich správu využívali správcu hesiel. Druhým krokom je viacfaktorová autentifikácia. Zapnite ju všade, kde je to možné. Overovanie prebieha napríklad cez mobilnú aplikáciu, správu SMS či fyzický kľúč. A pozor, nikdy nepotvrdzujte žiadosti o prihlásenie, ktoré ste sami neiniciovali. Pri práci s e-mailom a internetom platí niekoľko základných pravidiel. Neotvárajte neznáme prílohy a neklikajte na podozrivé odkazy. Vždy si overte od osielateľa aj adresu webu. Pozor na urgentné správy, ktoré vás tlačia konať rýchlo, to je klasická technika útočníkov. Pravidelne aktualizujte prehliadač aj software. Rovnako dôležité je bezpečné zaobchádzanie s USB zariadeniami a mobilnými telefónmi. Používajte iba firemné zariadenia a nepripájajte sa na neznáme Wi-Fi siete. Mobilné zariadenia a notebooky majte vždy uzamknuté a pod dohľadom. V prípade straty alebo krádeže zariadenia to okamžite nahláste svojmu IT oddeleniu. Pri práci z domu platia rovnaké bezpečnostné pravidlá ako v kancelárii. Zariadenie uzamykajte vždy, keď od neho odchádzate. Na prístup k firemným systémom používajte VPN a vyhýbajte sa verejným Wi-Fi sieťam. Pre všetky firemné účty aktivujte dvojfaktorové overenie. Citlivé údaje neukladajte lokálne bez šifrovania a používajte iba nástroje schválené firmou. Dávajte pozor aj na shoulder surfing, teda fyzický prístup ostatných osôb k vašej obrazovke. Pri práci na verejných miestach používajte filter na obrazovku. Pri videokonferenciách nezdieľajte obrazovku s citlivými informáciami a kontrolujte, kto je na hovore. A pamätajte, akúkoľvek stratu zariadenia, podozrivú aktivitu alebo únik údajov okamžite nahláste svojmu IT oddeleniu. Táto časť sa venuje bezpečnému používaniu nástrojov umelej inteligencie v pracovnom prostredí. Do AI nástrojov nikdy nevkladajte citlivé, osobné ani obchodné informácie, pokiaľ to nie je explicitne povolené. Používajte iba platformy schválené vašou organizáciou. Takzvané tieňové AI nástroje predstavujú vážne riziko úniku dát. Nevkladajte do AI zdrojové kódy, zmluvy ani bezpečnostnú dokumentáciu. Pamätajte, že umelá inteligencia môže generovať nepresnosti a halucinácie, kritické rozhodnutia vždy vyžadujú ľudskú kontrolu. Pre prístup k AI službám aktivujte dvojfaktorové overenie a dodržiavajte pravidlá GDPR a interné firemné politiky. Používanie AI nástrojov by malo byť zaznamenávané a pravidelne kontrolované. Akékoľvek podozrivé použitie AI alebo únik dát okamžite nahláste.